Kamaráti, krásny dobrý deň sa praje, Adam Gazda pozdravuje dnes pri ďalšej epizóde s názvom Berieme to ako samozrejmosť. Ešte predtým, než sa pustíme do tejto epizódy, tak na TikToku, na Instagrame, pod YouTubeovým videom si môžeš vytvoriť konto zákazníka, podporiť tieto epizódy, objednať si produkty, alebo konto partnera, poď na cestu svojej osobnej zmeny, poď do komunity a poď sa baviť, poď sa inšpirovať a poď si plniť svoje sny. A poďme sa už vrhnúť do tejto epizódy dnešnej s názvom Berieme to ako samozrejmosť. Ja by som chcel trošku nadviazať na včerajšiu epizódu s názvom Čakáme teda na lepšie časy. Keď sme si hovorili o tých lepších časoch, že tie lepšie časy sú teraz a my to berieme ako samozrejmosť. My totiž to ako ľudia si veľmi rýchlo vieme zvyknúť na veci a brať ich veľmi rýchlo ako samozrejmosť. My keď bolo kedysi teplo a nebola klimatizácia, potom niekto vymyslel klimatizáciu, tak my začneme tú klimatizáciu brať ako samozrejmosť. Jasné, kde je klíma? Prídem do hotela, kde je klíma? A to je jak teplo, kde je klíma? Hej. A internet berieme tiež ako samozrejmosť veľakrát. My už teraz, kde je tá sieť? Kde je sieť? Hej, nejde mi to, čo mám robiť? Hej, sieť mi nejde, vypadlo mi to, ako to mám? A my začneme tie veci veľmi rýchlo brať ako samozrejmosť a my si neuvedomujeme, že čo vlastne máme v rukách. A presne ako je to o tých internetov, o tých sociálnych sieťach, my, môj Instagram mega pekný a neviem čo, a my si stále zabudáme uvedomovať, že akú silu my máme v rukách, aká sila naozajstná je tie sociálne siete, že ty môžeš poslať fotku z Prievidze do Kolumbie asi za sekundu. Ty nahráš video a pošleš informáciu odtiaľto do Kolumbie alebo do Grónska niekomu tam, alebo neviem, kde chytia signál za sekundu, za dve, za tri. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. A my to berieme veľakrát ako samozrejmosť. A my veľakrát presne aj v tom MVA biznise berieme tento biznis ako samozrejmosť. Si povieme, svetová jednotka MVA, jasné, klasika, hej, my si ideme akože toto. Ale my si neuvedomuje, že to je, ty si vo firme s obratom 9 miliard dolárov, vo firme svetovej jednotky není nič lepšie obratovo, aj vzdelávacím programom, aj šírkou portfólia, ako to hovorím stále, to je dôvod, prečo je MVA svetová jednotka kvôli šírke portfólia, lebo obsiahneme viacej zákazníkov, a kvôli vzdelávaciemu programu, lebo sa zameriava na osobnosť človeka, rozvíjanie osobnosti, nie produktov, lebo ľudia vždycky rozhýbu tie produkty. Takže kvôli tomu MVA svetová jednotka, my to berieme ako samozrejmosť. Ja si napríklad neviem predstaviť ostatné firmy, že čo ostatné firmy vlastne rozprávajú, keď sú číslo 15 a že opýta sa ich niekto, a prečo nie ste jednotka? No, vieš, lebo my... Chápeš, že vôbec neviem, my to berieme tak ako automatiku, my vieme, čo máme v rukách, ale veľakrát tým, že my sme presne skočili do toho najlepšieho, tak my veľakrát si neuvedomujeme, že máme to najlepšie. A my veľakrát sme skočili aj na ten internet, nie na ten Instagram, na ten Facebook, na ten YouTube a na toto, a my nevieme, že to sú vlastne tie najlepšie aplikácie, ktoré vyhrali nejakú tú súťaž na tom internetovom poli. Lebo tých aplikácií podobných ako Facebook, podobných ako Instagram, podobných ako TikTok, podobných ako Spotify je veľa. Je milión. Ja som včera inak, môžete počúvať podcasty už aj na Apple Podcast, už aj na Google Podcast. Ja už som si včera zaplatil 20 eur, takže už som aj tam, Ale Spotify je suverénne jednotka, kde ľudia počúvajú nejaký audio obsah. A my to takto veľakrát bereme ako samozrejmosť. A veľakrát ja sa niekedy aj tak rozmýšľam na tých ľudí, ja sa akože nechcem dávať do nejakej pozície nejakého majstra, ja hovorím, ja finančne som teraz, mal som ťažký minulý rok, ja sa finančne nejako spamätávam, dávam do toho biznisu maximum, pretože to, ideme to proste vybudovať, budujeme to, sme v aktivite. Ale myslím, že mám nejaké marketingové skúsenosti aj obchodné za sebou, aj komunikáciu s ľuďmi a tak ďalej, aj mimo biznisu, vyskúšal som 13 zamestnaní a tak ďalej. A veľakrát tí ľudia... Akoby vybudovať nejaký účet, kde máte 40 000 sledovateľov, alebo 50, alebo vybudovať aj nejaký Instagram, kde máte 3 000 sledovateľov, že to nie je len tak, že to nie je len tak zo dňa na deň. Že je to za tým nejaké úsilie. Veľakrát si tak hovorím, že ja zoberiem niekoho do spolupráce, aj tých ľudí, a ja si tak vravím, že oni ma tu majú, ja som tu nachystaný pre nich 24 hodín denne, proste som tu 24-7, ja poviem spať kľudne o 4, keď s tým človekom budem mať o čom konzultovať nejaké produktívne veci, a hovorím, že ja som tu nachystaný pre tých ľudí, ako im ten biznis môže začať fungovať. Ja som na to prichádzal teraz posledné 4-5 mesiacov, aké by bolo to spojenie MVA a tých sociálnych sietí, čo som sa naučil, tak hľadám tie prieniky a ja im to môžem celé akože povedať, oni ma tu majú veľakrát a tí ľudia sa mi napríklad ani mesiac neozvú. A mi to príde také celkom vtipné, lebo
Na Slovensku je možno, neviem, 100, možno 200, možno 500 ľudí, neviem, ktorí majú okolo 40-50 tisíc sledovateľov na nejakej platforme. A oni tu majú toho človeka, ktorý by s nimi osobne si s nimi sadol, s nimi konzultoval tie veci a veľa ľudí to nevie naučiť. Lebo veľa ľudí sa dostane na nejaký počet followerov, ale oni nevedia, prečo sa tam dostali. Ja som na tejto followerskej základni teraz pretože viem, prečo som tam a viem, prečo mi to nerastie ďalej, pretože ja robím teraz obsah trochu iný. O tom bude možno ďalšia epizóda. Ja robím teraz viacej obsah do hĺbky, nie obsah do šírky. To znamená, že ja už nenaberám toľko masy, ale ja sa snažím budovať teraz s ľuďmi vzťahy. A o tom bude možno potom teda ďalšia epizódka. To znamená, že oni tí ľudia matu majú, není to len takto vybudovať, majú matu 24-7 a ja hovorím si tým ľuďom, počúaj, využij ma teraz. Ja som teraz bezdetný, slobodný, ja mám iba florbal. Ja idem pozrieť rodičov na 2 hodinky, ja mám iba florbal, chodím na ligu, zahrať si s chlapmi, ja môžem byť 16 hodín denne, 18 hodín denne, ja môžem byť v teréne a s tebou riešiť telefonáty, s tebou riešiť konzultácie, s tebou riešiť veci. Využiť to teraz, lebo ja keď spravím diamantovú organizáciu za rok, za dva, ja som si dal taký cieľ, že diamanta do roka, hej, ale povedzme, že do 2 rokov týmto tempom spravím 100% diamanta do roka, do 2. Takže ja keď spravím diamantovú organizáciu a budem tu mať príjem, ja neviem, 15 000 eur mesačne, tak ja budem cestovať, ja sa ti možno nebudem môcť toľko venovať a nebudem ti môcť pomôcť tým biznisom toľko ako teraz. Len ľudia si to neuvedomujú a my to berieme ako samozrejmosť. A my veľakrát, a ja som tiež bral niektorých ľudí ako samozrejmosť, my tu máme vlastne Maťa, máme tu chalana, ktorý má 30 rokov, má vlastný domček, pracuje, je to pracovitý, šikovný chalán, ja tu s ním denne môžem riešiť veci, viem, že on denne večer má to čas, má to prioritu a ja teraz to neberiem ako samozrejmosť, ale využívam ten čas akože na maximum, ktorý on je ochotný tomu poskytnúť. Využívam to na maximum, pretože viem, že za rok, za dva, za tri možno bude mať rodinku, možno už bude, možno bude chcieť cestovať, možno sa niečo stane, nikto nevie a možno nebude tá šanca taká. Hej, alebo máme tu Tomáša, ktorý si s nami tiež sadne, 18 rokov nechodí do zamestnania. Máme tu človeka, ktorý 18 rokov nechodí do zamestnania spolu s manželkou. Nie sú možno najbohatší ľudia na Slovensku, ale životný štýl, aký majú oni, to vždy propagujem to aj na tých plánoch. Nevidím veľa ľudí, ktorí by si dali len tak, že si ráno stanú o 7, 8, o 9, je im to v podstate jedno, idú na kavičku, idú si zabehať, posedia si tam rastlinky a tak ďalej. To moc ľudí takých nevidím. Väčšinou, keď má niekto aj milióny, tak ale maká od rána do večera, hej, maká 12 hodín. To znamená, že otázka znie, aký životný štýl chceš mať a preto aj ten MV Business ľudia nerobia. Ja to nerobím až tak kvôli peniazom, robíš to kvôli tomu životnému štýlu, ktorý MV dáva a kvôli tej časovej slobode, pretože radšej budeš mať 4000 eur mesačne z MV Businessu, mať slobodu, mať kľud, bez stresu, ránu kavičku, ako 27 tisíc na účte a 16 hodín nevidíš ani deti, ty kokos, asi niekde mimo roboty. To znamená, že ty nechceš byť väzeň svojho života, ty chceš mať svoj život a tá práca je nejaká časť z toho. 2-3 hodinky denne, 4, produktívne. A máš svoj život. Ty nemáš myť, že tvoj život je práca, a potom máš životík, že nájdem si hodinku na moje rastlinky alebo hodinku na môjho psa alebo niečo. To znamená, že my to tu máme. My tých ľudí tu máme. Ja nepoznám moc 30-ročných chalanov, ktorí mali vo svojom veku dom. Niektorí bývajú ešte u rodičov, niektorí sú v podnajme ako ja. To znamená, že ten Maťo asi niečo spravil dobre a robil niečo asi inak. Je to odrazom jeho nejakej pracovitosti, premýšľania a tak ďalej. A my tu, to prostredie tu nachystané je. A ľudia niektorí tak akože to berú ako samozrejmosť, že však to tu bude stále. Lenže ono ako náhle ti vypadne tá sieť, tak ty zrazu pochopíš, ktorý ti ten internet je a aké to je cenné, ja teraz nemôžem toto, toto, toto. A ja nechcem nič privolávať, ale keď vypadne náhodou Maťo, alebo vypadne náhodou Adam, alebo vypadne náhodou Tomáš, alebo vlastne niečo sa stane, alebo niekam odcestuje, alebo niečo, tak my potom si až tak veľakrát uvedomíme, ty kokos, ja som tu fakt sedel s typkom, človeče, čo ma mohol takto posunúť, no. To znamená, že my si veľakrát nevážime akoby ten čas a berieme veci ako samozrejmosť. A preto ťa chcem pozbudiť, aby si, to je jedno ako si projekte, aby si nebral túto dobu ako samozrejmosť. Ber ten internet ako niečo výnimočné, ber tie vzťahy, aj ber tých ľudí, aj ber to prostredie, aj ber to na tých, že si na týchto podcastoch, to neber ako samozrejmosť. Lebo mne na rovinu ti poviem, podcasty tieto nič nezarábajú nejako extra zatiaľ. Hej, ani to není cieľom. Je to cieľom, že ja dám vám celé moje know-how dávam von zdarma, aby sa darilo aj ostatným ľuďom a rozprávali o mne a je to nejaká marketingová aktivita, ktorá ma možno niekedy niekam posunie. Takže, pekný deň sa práve, Adam Gazda pozdravuje, TikTok, Instagram, YouTube, vytvor si konto zákazníka alebo partnera a vidíme sa znovu zajtra pri ďalšej epizóde. Ahoj.